každý šíp je potrebné, aby bol zosúladený s konkrétnym vašim lukom a aj s parametrami konkrétneho strelca. Základným parametrom šípu je jeho tuhosť. Vždy, keď si idete vyberať správny šíp, tak je potrebné, aby ste si zmerali svoju dĺžku náťahu, respektíve vypočítali si ju aspoň teoreticky z vašej telesnej výšky. Vzorec na výpočet dĺžky náťahu nájdete niekde tu okolo mňa. Pokiaľ si niekto chce stanoviť, akú dĺžku náťahu má, tak sa to dá relatívne jednoducho urobiť aj pomocou takejto pomôcky, čo teda odciachovaná tyčka. Zase dĺžku šípu si udávame, alebo teda sa všeobecne udáva v amerických palcoch. Vždy tie imperiálne miery, s tými sa budeme pri lukostrelbe stretávať na každom rohu. U nás to robím, alebo najjednoduchšie, ako to zistiť, je to, že si vlastný šíp alebo proste nejakú paličku založím sem do tejto jamky pod hrdlom a oboma prostredníkmi symetricky vlastne sa natiahnem, nie príliš, tak primerane, a pokiaľ dočiahnem, to je moja dĺžka náťahu. Ja viem, aj teraz som zase si to teda overil, že moja dĺžka náťahu pri výške 1,82 m je 29 palcov. Takéto šípy aj reálne používam, respektíve o malinko dlhšie, pretože toto je fyzicky moja dĺžka náťahu, takže ešte malinká rezerva je dobrá. Dobre si pripočítať tej svojej dĺžke šípu. Ďalším parametrom šípu je dĺžka, ale u cvičných šípov tamto výrobca nerieši. Vždy ku konkrétnej tuhosti je už tá dĺžka šípu nejako prednastavená tak, aby ten šíp nebol príliš krátky pre strelca, na ktorého parametre je plánovaný. Ďalším parametrom šípu je samozrejme jeho hmotnosť. Vždy je meraná v grainoch, meriame to na takých ako keby zlatnických alebo lukostreleckých váhach, ktoré majú možnosť prepnúť sa do merania hmotnosti v grainoch. A ďalším veľmi dôležitým parametrom šípu, ale to už ideme troška viacej do detailov alebo do troška vyššieho levelu, je FOC, to znamená, okoľko je posunuté ťažisko šípu smerom dopredu. Na meranie ťažiska šípu používame takýto jednoduchý prípravok a vzorec na výpočet FOC nájdete tiež niekde v tomto videu. Keď si nájdeme ťažisko šípu, tak si zmeriame celkovú dĺžku šípu a vzdialenosť od stredu po koniec, a z týchto dvoch parametrov pomocou už teda uvedeného vzorca si vypočítate vaše FOC. Pre každý typ šípu alebo pre rôzne druhy použitia šípu je to doporučované FOC troška iné. U tradičných šípov je to ťažisko troška bližšie k stredu. Nie je dôležité, aby bol to ťažisko posunuté až natoľko dopredu. Pre stabilitu šípu je však naozaj dôležité, aby to ťažisko bolo troška viacej vpredu. To znamená, že pre terčovú lukostrelbu, kde sa strieľa na veľmi veľké vzdialenosti až do 90 metrov, alebo na loveckú lukostrelbu, kde je zase dôležité, aby ten šíp dobre penetroval do tela, je dôležité, aby to FOC bolo niekde až okolo hranice 10, niekedy až 14. K tomu, aby ste to dosiahli, je ale potrebné vložiť do šípu relatívne ťažší hrot, čo zase má, poviem, troška negatívnejší vplyv na balistiku. Takže vždycky je to o nejakom kompromise, aby ste si vytvorili pre ten váš účel čo najvhodnejší šíp. Neexistuje nejaké ideálne riešenie, vždy je to kompromis tých niekoľkých požiadaviek na šíp. Strihom mi tu pribudli na stole nejaké ďalšie náradia, pretože ako prvý parameter šípu som spomenul teda jeho tuhosť, alebo po anglicky spine. Spine je vlastne parameter, ktorý sa zisťuje tým, že ten šíp, ja som ho prehol takto medzi prstami, to je veľmi empirická záležitosť, ale keď ho použijem ako na zmeranie spineu tohoto šípu, takýto špeciálny nástroj, ktorý my voláme spajnovačka. Tento nástroj mi
za prvé odváži alebo odmeria hmotnosť tohto šípu a keď na ňo takto zatlačím, tak mi ten prístroj na displeji ukáže konkrétnu tvrdosť tohto šípu. Tým, že by som ho potočil a zmeral to ešte raz, tak softvérovo mi vie teoreticky zmerať aj nejakú priamosť tohto šípu. Tento parameter nám udáva to, pri akej dĺžke šípu, na aký silný luk je daný šíp vhodný. Označenie spajnu u karbonových šípov je vždy nejaké číslo, je to troj- alebo štvorciferné číslo, konkrétne tento šíp má spajn 600. Podľa tabuliek alebo našich skúseností vieme napríklad, že tento spajn je vhodný podľa toho, o akej dĺžke náťahu sa bavíme, od nejakých 35 do 45 libier na reflexnom luku. Tých parametrov, ktoré vplývajú na vhodný spájn šípu, je niekoľko. Vplýva na to okrem dĺžky šípu aj hmotnosť hrotu a ďalším parametrom, ktorý na to vplýva, je typ, respektíve rýchlosť, výstrelová rýchlosť vášho luku. Keďže sa jedná o veľmi komplexnú problematiku, existuje na to na určenie vhodného spájnu existuje niekoľko rôznych tabuliek od rôznych výrobcov. V podstate každý výrobca by mal mať na svojej stránke, respektíve ku každému typu šípu niektorí výrobcovia samostatne prikladajú tabuľku, kde si podľa vašej dĺžky náťahu a účelu použitia viete vyhľadať vhodný spájn šípu. Toto je asi najdôležitejší parameter, ktorý riešime s lukostrelcami každý deň. Tým, že to riešime často, tak my vlastne tieto tabuľky už ani nejak moc nemusíme používať, ale buď pri výbere šípu sa poradte s vašim predajcom, alebo si nájdete na stránke výrobcu šípu vhodný spájn toho šípu, ktorý si už budete tomu vášmu konkrétnemu luku zaobstarávať. Rozpravu o šípoch, aspoň tú základnú, by sme ukončili nejakou tou základnou údržbou a výmenou komponentov na šípoch. Ešte raz si dovolím pripomenúť to, že každý šíp pred použitím, hlavne teda ten karbónový šíp, je potrebné pred použitím takýmto spôsobom prehnúť medzi palcami a zistiť, že či nie je niekde poškodený, či nezapraští. Určite nepoužívajte alebo nerecyklujte poškodené šípy pre ďalších alebo pre nejakých mladých lukostrelcov tou formou, že ich skrátite. Okrem toho, že budú príliš tvrdé, tak naozaj neriskujte nejaké zranenie, prosím. Hrot šípu je bežný vymeniteľný komponent na šípe. U tohto šípu máme vlepený hrot, ten hrot vlastne keď ho vyberieme alebo predtým než ho tam vlepíme, vyzerá takto. Tie hroty tu majú rôzne zárezy, mnohokrát sú určené aj na to, aby ste si vedeli týmto spôsobom redukovať hmotnosť alebo nastaviť hmotnosť toho hrotu tak, že ho klieštikmi ulomíte. Ďalší typ hrotu, ktorý sa veľmi bežne používa, je skrutkovací hrot, ktorý je zatočený v inserte. Ten insert je väčšinou hliníková súčiastka s vnútorným závitom, ktorá je vlepená donútra do šípu. K tomuto poviem hlavne to, že ten závit je vždy rovnaký. To je jedno, aký typ hrotu skrutkovacieho si vyberiem, či už to bude lovecký, alebo nejaký cvičný, alebo iný špeciálny hrot. Ten závit je tam vždy rovnaký, toho sa nemusíte báť, len si musíte nájsť správny typ insertu do vášho šípu. A keď si vyberáte hrot, tak si tiež musíte vyrátať alebo nechať si poradiť, aký vonkajší priemer toho hrotu si zvolíte, aby pekne lícoval k tomu vášmu šípu. Na drevené šípy tiež existuje niekoľko typov, okrem nejakých historických alebo loveckých hrotov, ktoré sa lepia priamo na kónus, ktorý je tu zastrúhaný vpredu na tyčke. Sa používajú rôzne tvary a tuto vidíte aj rôzne materiály, napríklad toto je oceľový hrot, ktorý má tvar kombo, toto je mosadzný hrot, ktorý má tvar bullet. Máme ešte ďalšie tvary hrotov a to upevnenie je väčšinou, teda na tú drevenú tyčku je väčšinou také, že je tam nalepené tavným lepidlom.
ale máme aj hroty, ktoré sa dajú priamo na rovno zrezanú tyčku naskrutkovať takým samorezným závitom. O to je tá montáž potom, alebo údržba toho hrotu, alebo výmena toho hrotu jednoduchšia. Ďalší komponent, ktorý je na šípe, tie základné ledky sú buď takéto gumové, potom sú plastové, také zatočené z takého plastového filmu, alebo veľmi často používané prírodné pierka. Nie každý to možno vie, ale sú to naozaj prírodné pierka z morky. V závislosti od toho, z ktorej strany alebo z ktorého krídla sú tie pierka, tak sú buď pravé alebo ľavé. U nás v predajni, respektíve na trhu, pokiaľ tam nie je uvedené, tak to pierko je vždycky z pravej strany. Tie prírodné pierka majú tú dobrú vlastnosť, že sú takéto veľmi poddajné. Tým pádom, keď máte aj nejaký tvrdý typ zakládky, tak určite by som doporučil používať tieto prírodné pierka. Aj tu vidíte, že sú v rôznych dĺžkach a v rôznych tvaroch. Toto je jedno z tých kratučkých, to je 1,3 palcové pierko. Tým, že má ten zadok zrezaný, tak toto je označenie tvar Shield. A ďalší, ten bežný tvar je tvar parabolický. Toto je 3-inčové parabolické pierko. Toto je už 4-inčová dĺžka. Alebo bežne sa používajú ledky až do 5 inčov. Všeobecne sa dá povedať, že tieto prírodné ledky veľmi dobre kormidlujú, ale zase na druhú stranu troška viacej brzdia ten šíp, takže na väčšie vzdialenosti, pokiaľ máte veľké pierka, tak ten šíp vám o dosť viacej spomalia ako nejaké iné gumové alebo nejaké menšie ledky. Takto vyzerajú ledky v plnej dĺžke, majú zhruba 8 až 10 inčov a z nich vlastne potom vyrábame alebo vysekávame ledky na šípy v tom konkrétnom tvare a veľkosti. Na konci šípu máme väčšinou zasunutý alebo nastopknutý končík. Tie končíky sú tiež v rôznych veľkostiach. Zase sa musíte poradiť vopred, ktorý typ končíka je vhodný do toho vášho šípu. Toto je typ končíka, ktorý sa zasúva priamo do karbónu, respektíve do tyčky šípu. U tohto šípu, ktorý mám v ruke, je použitý tzv. Pinový adaptér. To je vlastne hliníkový trň, na ktorý sa potom nasúvajú končíky. Znova sa dá povedať všeobecne, že tento rozmer toho pinového adaptéru je vždy rovnaký, to znamená akýkoľvek pinový končík vám bude pasovať na tento pinový adaptér. Na drevených šípoch a na niektorých typoch duralových šípov sú končíky nalepené. To je v podstate jediný prípad, kedy končík je priamo nalepený na šípe a to je vlastne takýto kónický typ končíka, ktorý je nalepený na kónickom ukončení duralového alebo dreveného šípu. Tento, pokiaľ je poškodený, je treba ho nejako šetrne z toho odrezať, ten spoj očistiť a dá sa ten končík vymeniť aj na takomto druhu šípu. Komponentom šípov sa budeme ešte troška hĺbšie venovať v ďalšej časti šípov, kde sa budeme rozprávať o tom, ako si ten šíp viete fyzicky vyrobiť alebo ako si viete vymeniť jednotlivé komponenty. Pevne verím, že toto video, aj keď tu bolo strašne veľa informácií, že vám pomohlo zorientovať sa troška v problematike šípov a verím tomu, že teraz už budete mať o mnoho menší problém si vybrať nejaký vhodný šíp k tomu vášmu luku, ktorý práve teraz používate.